moja rodina je veľmi športovo založená, vlastne otec bol futbalista. Jeho otec bol tréner, ktorý hral takisto futbal, tak hovorím, ako prvý dotyk so športom bola určite asi futbalová lopta. Začal som hrávať futbal a to všetko ostatné sa potom k tomu pridalo. Tie najväčšie úspechy, to, čo si ja predstavujem, ešte mi chýbajú a chcel by som dosiahnuť vlastne určite ten Stanley Cup a je mi ľúto, že sa nezúčastnil tých majstrovstiev sveta, čo sme boli vlastne zlatí, takže hovorím, vtedy si môžem povedať, že som dosiahol nejaký veľký úspech, to hovorím, dúfam, že sa mi to ešte v mojej kariére podarí. Byť pri pôrode a narodenie malá Lukaska. To bolo najväčšie víťazstvo potom vlastne. To tlačenie a vlastne ten zážitok z toho, takto som mal väčšiu svalovicu, keďže hrám 3 zápasy po sebe, tak to bolo určite najväčšie víťazstvo. Súkromie, jednoznačne súkromie, ako človek sa stáva pri tom športe, či už to je na najlepšej reprezentácie, ako trošku známejší a hovorím ako to súkromie, ale ako na opačnej strane, ako hovorím, ako podľa mňa každý hokejista to chce dosiahnuť a treba si to vychutnávať. Moja prezývka je Demo a vlastne tak je to už malý Lukasko, keď je do šatne, tak je to Demo, ale je to môj otec, môj dedo, takže všetci moje rodine sú Demovia. No. Francúzska Riviera. Ako nie som dovolenkový typ, ale vlastne minulé leto sme tam boli a vlastne to bola prvýkrát, čo som si dovolenku trošku užíval a Francúzska Riviera a Cannes a všetky tie malé mestečká okolo toho. Iné kafe, ako to je moja asi najobľúbenejšia ako skupina a Gladiator, takže mám rád takýto štýl hudby a z tej českej kabály, ako to sú vlastne tieto skupiny, to sa vlastne počúva stále v šatni, či to je Kabát, Tým, Elán. Ja mám rád jednoduché jedlá, všetko čisté, žiadne omáčky navyše, takže ale zemiakové placky patria medzi moje najobľúbenejšie. Keď sa najem, tak vždy nechám všetko na stole a nie. Takže takéto veci, neupratám si posteľ, aj keď som teraz sa dočítal vlastne v novinách, že vlastne je lepšie, keď si človek neupratuje posteľ, lebo tie baktérie všetko okolo toho, takže to mi teraz vyhovuje, takže z toho som mal veľkú radosť. Tak hovorím, ten zlozvyk asi to neupratovanie a neodpratávanie tých vecí. Mám výbornú manželku, ktorá mi vytvára perfektné zázemie na to, aby som vlastne na každý zápas sa dôkladne pripravil, je to výborná kuchárka, hovorím ako malý a všetky som si predstavil, že budem mať syna a som teraz dvojičky, takže hovorím ako dúfam, že to bude takto ďalej pokračovať. Keby som mal nejakú tú silu, tak určite nejaké tie lieky na tie choroby, čo teraz vlastne sa tu deje, ako všetky tie veci a tie katastrofy, čo sa dejú, ale hovorím ako na tom sa asi nedá nič zmeniť, ale keď sa to dá, tak určite by som urobil všetko preto.